K téme, ktorá rezonuje celým Československom tento týždeň, sa vyjadrila expert na bezpečnostnú a obrannú politiku a člen Republikovej rady generál Jozef Viktorín. Tak sa nám na šimečka vybral na potulky. Kam? No predsa do susednej Českej republiky. Áno, nemýlite sa. To je tá krajina, ktorej premiér ohlásil prerušenie konzultácií s našou vládou. Treba predsa rýchlo naskočiť na túto progresívcami vymyslenú vlnu a niečo urobiť. Treba burcovať v Čechách, lebo ich prezliekač ideologických kabátov Korčok stále nedosahuje na výhru vo voľbách. A ak prehrá, prehrajú s ním aj progresívci. To, že najmladší z nevydareného klanu Šimečkovcov nie je politik, vieme všetci. Denne nás o tom presvieča. A to, že je to antislovenský a zákerný synáčik, tušili viacerí. A dnes už to vidí celé bývalé Československo. Povedzme to priamo. Nedá sa mu zazlievať, že tam šiel. Dostal to pokynom. Vede to len Šimečka, drobný vnúčik nekdajšieho ospevovača komunizmu a synáčik svojho otca, nenávidiaceho Slovensko. Takže žiadne prekvapenie. Čudujem sa však českej politickej reprezentácii. Fialovi, Pekarovej a iným, ktorí sa s ním stretli hneď na to, ako prerušili kontakty so slovenskou vládou. Už viac tým nemohli dokázať verejnosti, že v tomto celom cirkuse sú vrcholovo angažovaní. Musí to byť extrémne veľké zdesenie v progresívnom tábore, keď sa znížili k takýmto praktikám. Ale že sa až takýmto spôsobom bude miešať do vnútropolitických záležitostí Česká strana, som skutočne nečakal. Nerobme si ilúziu, že sa deje niečo náhodne. Naopak, toto je z ich strany premyslená hybridná operácia, ako ovplyvniť prezidentské voľby a vývoj na Slovensku. A je to perfídne, neprípustné a hlavne ďaleko cez čiaru. Nastal čas na používanie zdravého rozumu. A radšej sa vrátiť z kratšej cesty, než budovať nevraživosť medzi dvomi štátmi a národmi. Ani si nechcem predstaviť, čo by sa dialo pri delení Československa, ak by na vládnych stoličkách sedeli takéto nevyzreté progresívne hlavy. Môj skromný odkaz českým politikom. Chovajte sa tak, ako by ste chceli, aby sa svet, a teda aj Slovensko, chovali k vám.